Kámo, yes, poď. Ahoj, makaj. Pekne. Kámo, yes. Poď. Poď, dávaj. Dobre si, poď. Dávaj, pekne. Poď, krásne. Poď, Kubo, dobre si. Poď, pekne, niž. Poď, kámo. Poď. Drž. Drž to. Drž, drž, Poď, drž. Kubo. Poď. Držíš. Yes. Ale to trochu príde. Yes, to si videl som. Brutálne pivo. Ale to musí byť 8Bčko, toto podľa mňa. Teraz som sa v tom prepade trocha zle cítil. Už aj cítim kožu do prdele. No. Sa rozbijem pri rozlože. 8B, chladký rozles. To sa rozbijeme, hneď 8. Ešte holku, Kubo? Určite.